Čaute motorajďaci, vítam vás v novej sezóne 2020 a máme tu hneď zo začiatku prvý test tejto sezóny a je to jedna dlho očakávaná motorka. Máme marec, ale trošku nám už vykúklo aj slniečko, ale fučí nám vietor, dúfam, že budeme mať dobrý zvuk. Vítam vás teda pri tomto teste a dlhšie očakávanej motorke KTM 390 Adventure. Dlhé roky sa špekulovalo, dlhé roky KTM mala tento vydarený jednovalcový motor, ktorý bol známy z Duke, ale nepriniesla Adventure. Veľa všelijakých tých štúdií a všelijakých tých obrázkov sme aj priniesli, že ako by taký Advik mohol vyzerať, ale už minulý rok, keď unikli nejaké tie špionážne fotky, tak sme vedeli, že to bude čisto motorka orientovaná pre mladých a začínajúcich motorkárov. A to je ona. Pre mňa trošku sklamanie, pretože ja som taký offroadovejšie zameraný človek a čakal som, že to bude na vyšších zdvihoch postavené enduro s 21, 18 a s týmto motorom, čo si myslím, že by mohla byť taká parádna a dokonca aj zábavná kombinácia. Nevadí, máme tu 390 takúto, ako ju vidíte a môžem povedať, že napriek tomu to KTM-ka zariadila tak, že svojich konkurentov skoro vo všetkých parametroch predstihuje. Samozrejme, voči tým konkurentom je momentálne teda najnovšia, takže má niektoré vychytávky, ktoré tí konkurenti, ktorí už sú na trhu 1, 2, 3, 4 roky, nemajú. Začnem teda postupne, samozrejme motor pochádza z Duke'a, 390 pomerne roky na trhu, tá 390 pomer výkon, hmotnosť je úplne najlepšia, takže motoricky vynikajúci základ, to som presne roky hovoril, že taká téma v tomto motore ten perfektný základ má. Teraz však motor dostal normu Euro 5, máme tu dva katalizátory, jeden je tuto pod motorom, druhý je tu, spĺňa to teda najnovšie normy. Motor má takmer 45 koní, nejakých 43,7 a 32 Nm, takže zasa v tej 300 až 400 kubíkovej kategórii je z celej konkurencie najsilnejší. Už pre KTM tradičný trubkový rám. Tie kolesa, dočkali sme sa kombinácie 19 a 17, takže je to taký ten stred. Pre začínajúcich jazdcov to môže byť fajn, pretože sú orientovaní asi viacej na tú cestu ako do terénu. Čo je ale super, KTM-ka nešetrila na podvozku v tejto kategórii. Nastaviteľný podvozok, oddelené, tu je útlm, tu je kompresia, sú to VP Apex tlmiče, naladené na túto motorku zdvihy 170 a 177 vzadu. Takže parádna vecička v tejto cenovej kategórii a v takejto motorke. Ďalšia vec, ktorú tu nájdeme, je v tomto segmente nie celkom bežná, plne farebná prístrojovka. Je to tá prístrojovka, ktorú dosť dobre poznáme. A keď už sme pri tej elektronike, tak s touto prístrojovkou teda môžem povedať, že je tu aj plne náklonová, dokonca náklonovo citlivá elektronika, a to aj ABS-ko. Ja už som si ho tu nastavil, aj trakčná kontrola, ja som si nastavil na tie favority smerom hore a dole. ABS-ko má teda off-road a on-road režim a trakčná kontrola je vypínateľná. Je tu aj tento ovládač, ktorý poznáme z veľkých KTM-iek. Celkovo ten kokpit, spomeniem ešte 12-voltovú zásuvku, ktorá tu je. Celkovo ten kokpit, tak ako to vyzerá, prebral dizajn zo 790 alebo z väčších bratov, čo je super. Predné svetlo, plnohodnotné LED s denným svietením. Na to svetlo to môžem naštartovať. Keď už sme pri tom, že to máme naštartované, môžem vám povedať čosi o posede. Keďže je to motorka orientovaná pre začínajúcich jazdcov, čakal by som, že bude to sedadlo trošku nižšie. Je to ale tak, že so svojimi 180, ja teda určite nemám problém dotiahnuť a v podstate na celú nohu na obidvoch stranách, ale je možné, že túto motorku budú chcieť aj ženy a možno oni by ocenili aj nižšiu polohu sedla. Sedlo inak je pomerne tvrdé na prvý taký dotyk, má tu na takéto hrany, a zdá sa mi, že by mohlo byť teda aj užšie, čo by tiež prispelo k tomu, že by ten jazdec tam lepšie dosiahol na zem. Trošku ďalšia vec, ktorá ma zamrzela, parádne sú tu síce tieto nosiče, tieto držiaky, ale chýba tu nosič na nejakú batožinu. Pravdepodobne si ho bude treba dokúpiť z nejakých power partov, ale vzhľadom na to, že to je motorka na turistiku, tak je to rozhodne škoda. Vec, čo sa mi páči, je rozhodne pneumatiky, ktoré sú v sérii, a máme tu značkové kontinentály TKC 70, čiže pneumatika, ktorá dobrým spôsobom vystihuje tú motorku,
ktorá je možno 70% zameraná na cestu a len tých 30% do offroadu, takže aj tie gumy v série s tým korešpondujú rovnako, akože tu nemáme vypletané kolesa, ale kolesa z ľahkých zliatin. Ďalšia vec sú stupačky, typické u KTM sú gumenné, vhodné na cestu a zároveň sa tá guma dá demontovať a máme pekné zubaté stupačky do offroadu. Celok, celá motorka 158 kg suchej hmotnosti, takže ďalší parádny údaj. Toto spolu s tým výkonom skoro tých 50 koní zaručuje zábavnú a pomerne aj svižnú jazdu. Ako som spomínal, KTM má to v mnohých smeroch predčila celú svoju konkurenciu, takže aj keď som na začiatku trošku furflal, že nepostavili motorku ako keby podľa mojich predstav, takú viac offroadovú, predsa len tá značka má v logu ten slogan Ready to Race, tak som čakal niečo také na tej 21-tke a s vyššími zdvihmi. Napriek tomu taká TM-ka postavila perfektný stroj, ktorý sa konkurencii rozhodne môže postaviť čelom. No a keďže som mal tú možnosť sa krátko na tejto motorke zviesť, musím povedať, že je úplne nová, mala 0 km, takže som jazdil citlivo. Aj s tými otáčkami som sa hýbal len do tých 6,5 tisíc. Určite ešte tohto roku bude príležitosť sa na tejto motorke odviezť a otestovať ju, takže toto berte skôr ako také prvé dojmy. Ten najlepší hneď je, že motorka je naozaj pocitovo veľmi ľahká a obratná, to sadne do ruky každému a dovolím si povedať, že aj tým ja som začiatočníkom alebo aj babám to príde vhod. Trošku som už spomínal to sedlo, na druhej strane je to kategória adventure, takže chceme aj zdvihy, chceme aj trošku tej svetlej výšky, takže musí to byť tak. Myslím si, že to nie je katastrofálne zlé, vidíte, že bez problémov na celej nohe a s tým, že tá motorka je ľahučká, tak nie je žiaden problém. K samotnej jazde. Po naštartovaní sa objavili malé vibrácie tohto plexi. Predsa len máme jednoválec, táto predná kapota, ako je navrhnutá pôvodom zo 790, tak nemala tento problém a tieto vibrácie toho plexi boli. Paradoxne musím povedať, že za jazdy v istých otáčkach zbadáte také vibrácie a zatrasenie celej tejto časti, ale v istých otáčkach potom je to bezproblémové. Takže treba povedať, že ten motor tie svoje vibrácie má. Motoricky ja som vždy bol veľkým fanúšikom práve malého Duke'a. Mňa tento motor baví. S tým, ako je tá motorka ľahká a obratná, je to podľa mňa zábavná jazda, ale furt je to teda jednoválec. Je to teda taký zaujímavý mix. Podvozkovo na prvý dojem pomerne tvrdé nastavenie, takže skôr také cestné. Cítil som nejaké tie nerovnosti, ale mal som z motorky perfektnú istotu. KTM nám tu však dala možnosť nastavenia, takže tu si každý si myslím, že príde na svoje. Brzdy tam nie je čo riešiť. Vpredu máme obrovský kotúč a dokonca radiálny štvorpiestík. Všetko stráži tá náklonová elektronika, takže jednoduchá ovládateľnosť a zároveň tá istota. Trakčná kontrola je tam, na ceste viac menej asi nepotrebná, možno v nejakom upršanom počasí. Vybehol som kratučko aj na tieto lúky a tu som to vyskúšal, tá trakčná kontrola fakt je nastavená na cestu, takže zaberá okamžite tu po týchto lúkach, ktoré sú s touto trávou, proste to zaberalo hneď. Ako náhle som si trakčnú kontrolu vypol, tak začala zábava s touto motorkou aj v teréne. Dá sa na nej postaviť aj do stupačiek, aj v tom sériovom nastavení, tie riaditka nie sú nejako vysoko, ale pri tom správnom postoji je to dobré tak, ako to je. Možno ja som jazdec, ktoré ja mám tých 180 cm, takže pomerne vysoký a napriek tomu sa mi v stupačkách išlo ako tak dobre. Keď niekto vyššieho vzrastu, možno si zvihne tie stupačky, tie riaditka o tie 2 cm. Ale celkovo je to veľmi dobre nastavené. Myslím si teda, že KTM sa podarila zasa raz vynikajúca motorka. Jej cenovka je 6290 eur. Na začiatok tá cena veľmi korešponduje s celou svojou konkurenciou. Niektorá je, tam sú rozdiely iba pár stoviek eur. Tým pádom to jazdec bude mať ťažké a bude si môcť teda vyberať zo všetkých možností. Ak medzi konkurenciu dáme také tie motorky do tých 400 kubíkov, ako Versys, Hondu, 250 CRF-u, malého Vestroma alebo Bavráka 310, tak taká téma všetkých prekonáva výkonom, nižšou hmotnosťou, lepšou výbavou, ledkami, napríklad náklonovou elektronikou, antihopom, trakčnou kontrolou a tak ďalej. Ak do tejto skupiny pribereme aj ďalšiu Hondu, lebo Honda tam má tých konkurentov dvoch, a to CB500X, to už je dvojválec,
je 500, je teda väčší výkon, je to už taká dospelejšia motorka a cenovo tam stále pasuje. Dospelejšia znamená aj ťažšia, možno trošičku menej obratná, ale viem si predstaviť, že ak niekto plánuje cestovať vo dvojici, tak môže uvažovať aj tým smerom a cenovo to tam úplne pasuje. Takže toľko odo mňa, také prvé dojmy a prvá tohtoročná testovačka. Teším sa, že sledujete Motorrad. Chcem poďakovať aj košickej KTM-ke za to, že mi tú motorku, ktorá len včera doslova prišla, úplne horúca, takže mi ju požičali na túto krátku jazdu. No a keď sa vám videá, ktoré robíme, páčia, tak si nezabudnite zaškrtnúť ten odber. A samozrejme sledujte aj Motorrad.sk, tak ako vždy. Tak vám ďakujem za to, že sledujete a majte sa pekne. Čauko.